Úprimne je mi jedno, ako toto video bude vyzerať, predsa len sedím na zemi, pozerám sa von oknom, ale ide mi hlavne o to, čo vám v tomto videu chcem povedať. Možno budem trošku kyslý, pretože je to niečo, čo mi celkom vadí a rád by som sa o tom s vami porozprával. A budem sa snažiť apelovať hlavne na mladých ľudí, takže pokiaľ si mladý, budem rád, ak toto video dopozeráš celé a budem rád, ak mi do komentáru napíšeš tvoj názor na toto celé. To, čo sa deje v posledné roky na Slovensku, je podľa mňa totálny výsmech. Ale že totálny. Namiesto toho, aby sa riešili veci, čo sa týkajú Slovenska, tak sa politici vyjadrujú k veciam, ktoré sa dejú na olympiáde. To, čo sa deje na olympiáde, to je zase druhá vec, o tom sa baviť nebudeme. Ale my máme na Slovensku toľko rôznych problémov, ktoré by sme mali riešiť a namiesto toho riešime veci, ktoré sa dejú na olympiáde a my ich ovplyvniť nevieme a hlavne ich nevedia ovplyvniť politici, ktorí sú v našej politike, ktorí si nevedia usporiadať ani veci vo vlastnom štáte, tak to je akože úplne uletené. To, že naša ministerka kultúry si na random podľa mňa na papieri vyberá randomných ľudí, ktorých proste bude vyhadzovať a potom na tlačovkách bude trepať 5. cez 9, tak to na tom si akože úplne ulietam. To, že sa ruší NAKA a namiesto toho príde niečo nové, o tom veľa informácií neviem, čiže k tomu mám veľa povedať neviem, ale tiež mi to nejako úplne nehraje a tiež sú tam asi určité shady veci, ktoré sú v pozadí tohto celého, ale ak sa do tohto niekto vyznáte a niekto viete o tom niečo viac, budem rád, ak mi v komentári dáte vedieť. Do tejto časti videa som zabudol dodať ešte jednu vec a to je to, že týpek, ktorý zavraždil babu, si na random proste beha po slobode. Ja tomuto proste nerozumiem. To, že sa znižujú tresty zločincom, to je druhá vec, lebo nestačí, že teraz tých zločincov máme na Slovensku až teraz ich budeme mať ešte viac. Ďakujem. Politici si len tak myslia, že si zvýšia platy, ale to, aby financovali rôzne športové aktivity na Slovensku, aby rozvíjali šport hlavne pre mladých, potom sa čudujeme, že mladí nádejní futbalisti alebo hokejisti alebo basketbalisti, proste športovci odchádzajú športovať do zahraničia, pretože tam majú lepšie prostredie na to a potom plačeme, že naše ligy, čo sa týka rôznych športov, sú na veľmi zlej úrovni. No nečudujte sa, keď nemáte chuť proste financovať šport na Slovensku, hej. Kto by úprimne chcel stráviť tie najlepšie roky, čo sa týka športu na Slovensku, keď z toho reálne nič nemá? Samozrejme radšej odíde niekam inde a bude zlepšovať svoju kvalitu niekde v iných krajinách. Týmto vlastne zakopávame budúcnosť nás, mladých ľudí tu na Slovensku. K tomuto by ste mi tiež mohli v komentároch niečo napísať, pretože nie som si istý, či už je to odmietnuté, alebo je to ešte stále vo fázi pracovávania. Ale dane z toho, že ty si ideš vybrať tvoje vlastné peniaze, tvoje vlastné zarobené peniaze z bankomatu, to, že si ich ideš poslať na sporiaci účet, alebo to, že ideš poslať niekomu z rodiny, kamarátovi peniaze na účet a ty z toho ideš zaplatiť dane a ešte, že z toho chcú vyťahnuť 56 miliónov, tak to už akože tomuto ja úplne nerozumiem. Nestačí, že platíme dane za, podľa mňa asi všetko, ešte by sme mali platiť dane aj za toto? Čo mi príde veľmi smutné na Slovensku je, že veľmi skoro zabúdame na svoju minulosť a na to, čo sa odohralo. Pretože očividne sme zabudli, prečo v roku 2020 boli predčasné voľby a prečo sme sa snažili odvolať vládu, ktorá tam bola predtým. No už nastala tá istá situácia, 3 roky potom predčasné voľby, bám, znovu sme si zvolili tú istú vládu, ktorá nám vládla predtým, ktorú sme chceli zrušiť. Prečo? Lebo sme sprostí, my Slováci proste nerozmýšľame hlavou. Veľa ľudí teraz nehodnocuje svoj názor a ľutuje to, že volili Smer, ale je mi ľúto, už je neskoro. Je dosť pravdepodobné, veľa mladým ľuďom ste týmto zničili budúcnosť a nečudujte sa potom, keď 50% mladých Slovákov bude cestovať mimo Slovenska. Si chcieť založiť rodinu mimo Slovenska. Strašne veľa zdravotníkov, strašne veľa športovcov, strašne veľa architektov odchádza mimo Slovenska, pretože tu sa proste nedá žiť. Pokiaľ to teda my mladí nezoberieme do vlastných rúk a nepokúsime sa s tým niečo spraviť. Je čas na to postaviť sa a ukázať ľuďom, že aj na našom názore záleží. Budem rád, ak mi v komentári dáte vedieť, čo si vy myslíte o tejto situácii, ktorá sa odohráva tu na Slovensku. Skúsme si konečne dupnúť, nepočúvať názory typu vy ste mladí, vy nemôžete s touto krajinou nič spraviť, to je blbosť. Práve, že budúcnosť tejto krajiny je v našich rukách, takže skúsme sa proste postaviť za náš vlastný názor, nenechajme si vnúcovať názory ostatných a skúsme zabojovať za lepšie Slovensko.